Dobrý podvečer želám našim internetovým divákom. Sledujete ďalšie pokračovanie zasadnutia občianskeho združenia Občianske stredisko pre rozvoj demokracie a ľudských práv. Je to priamy verejný záznam z nášho zasadnutia. Na dnešnom zasadnutí vítam našich členov, pána inžiniera Kloknera, Miška, Danielu, Otíliu a našich pár hostí, ktorí sem prišli. Program nášho zasadnutia by mal byť podľa mňa nasledovný. Mali by sme sa porozprávať ešte o tých dozvukoch 17. novembra. Prečo zase o tých dozvukoch 17. novembra? Z toho sa myslím, že odvíja, už je všetkým jasné, že z toho sa odvíja aj terajšia situácia, ktorá nie je ľahká ani na Slovensku, ani vo svete. Už len s ohľadom na to, že prebieha veľká ekonomická kríza, hrozí krach verejných financií a už to je dôvod, aby sme sa zamýšľali, že či tá nežná revolúcia bola tá správna vec a či sa naplnili tie vízie, ktoré sa tu predkladali. Druhým bodom by mohol byť v rámci tejto ekonomickej krízy životný štýl, tzv. Paradigma konzumu, a tu by sme sa chceli zase pozrieť na to, že či správne občania pochopili celú situáciu, či vieme svoj životný štýl prispôsobiť novým okolnostiam a aké by sme mohli spraviť opatrenia, aby sme si pomohli. A posledná téma by bolo smerovanie k novému spoločensko-ekonomickému systému. Tu vysoko oceňujeme projekt pána inžiniera Kloknera, ktorý reagoval na výzvu Rady Európy, ktorá vyzýva jednotlivé svoje štáty, aby predkladali projekty, ktoré by smerovali k trvalo udržateľnému rozvoju. A si myslím, že tento projekt je výnimočne dobrý a oplatí sa o ňom rozprávať. Takže otváram prvú tému a to je dozvuky 17. novembra. Chce niekto začať, alebo môžem ja začať? Začni. Dobre. Takže ja by som začal tým aktuálnym, čo sa deje. Ja som si dneska aj ráno prečítal niekoľko článkov na internete a zistil som, zaujal ma jeden článok, a to pána Mikloša, ktorý otvorene hovorí, že hrozí nám krach verejných financií. No, je to vážna vec, pretože krach verejných financií, to znamená, to len jedným slovom poviem, ako bývalá Jugoslávia. A to by sme veľmi neradi. Krach verejných financií je vážna záležitosť a si myslím, že je to hlavne spôsobené tým, že príliš miestne samosprávy príliš rozdávajú verejné financie cez rôzne SROčky. Obratím sa zase na našu skúsenosť, že pred 5 rokmi sme boli vo Švajčiarsku a vo Švajčiarsku miestne samosprávy si riadia všetko sami cez svojich pracovníkov. Od zametania až po čistenie ulic, asfaltovanie a tak ďalej a tak ďalej. Tu nás sa všetky tieto financie dávajú rôznym SROčkám a potom je samozrejme, že tie peniaze sa rozplýtvajú a proste stratia sa. Ale čo je vážnejší problém, tak je problém v tom, že sa tu objavujú ďalšie správy. To je zase, čerpám z toho, čo je teraz momentálne aktuálne vo verejnosti a hlavne na internete, že je tu určitá politická korektnosť v rámci médií. Čo to je tá politická korektnosť? Jeden zaujímavý článok uviedol portál Proti prúdu, ktorý autor sa zamýšľa nad tým, že vlastne prečo sme sa dostali do takejto krízy a podľa neho je odpoveď v tom, že zlyhávajú ľudské zdroje. Ľudské zdroje zlyhávajú na jednej strane tým, že ich štát určitými krokmi posiela do zahraničia pracovať. Vieme, že aj verejne mnohí politici hovorili, však je tu sloboda, komu sa nepáči, môže ísť do zahraničia. Tým, že sú tu nízke platy a jedno s druhým, tak odchádzajú na mozgy do zahraničia, to všetci dobre vieme. A z druhej strany tá politická korektnosť
je vlastne o tom, že určitým taktným spôsobom hlavne liberálne médiá nehovoria o problémových veciach. To znamená, že nehovoria o tom, že sa tu porušujú ľudské práva, sa mlčí. Nehovoria o tom, že sú tu príbehy, hrozné príbehy ľudí, ktorí strácajú svoje domovy, strácajú svoje obydlia a nakoniec stratia aj svoje životy v bezdomovstve. Nehovorí sa tu o ľuďoch, ktorí sú prosperujúci a ktorí by mohli pomôcť spoločnosti a boli vyhnaní zo svojej vlasti. Proste táto politická korektnosť už tu hraničí s istým prvkom prenasledovania. A myslím si, že my ako občianske združenie, ktoré máme v programe ochranu a rozvoj ľudských práv, a samotná deklarácia o ochrane ľudských práv má vo svojej preambule jednu vetu, že ľudské práva sa musia nielen ochraňovať, ale aj rozvíjať, aby sa ľudia nemuseli uchýliť k odboju, tak našou povinnosťou je nášho združenia upozorňovať na tieto veci. A keďže sú to už veci verejne známe, tak by som si dovolil na nich tiež upozorniť na našom zasadnutí, a aby sme to brali na zreteľ, že je tu nový spoločenský jav a to je tá korektnosť, politická korektnosť k médiám, že tu sa dovoluje, aby médiá doslova klamali občanov tým, že nehovoria o pravde. To je veľmi, veľmi zaujímavý pojem, pretože, jak Miško už spomínal nedávno tu že ten, kto zatajuje pravdu, ten, kto nepozná pravdu, je hlupák, ale ten, kto ju zatajuje, je zločinec. Tak tu médiá sú určitým spôsobom, by som to porovnal, tým, že zatajujú určité skutočnosti, ktoré sa tu dejú, tak to už je na hrane skutočne toho zločinu. A médiá sú tak korektné, že nechcú hovoriť o problémoch, ktoré tu tlačia Slovákov a hlavne o tom, že je tu neustále minimálna mzda, dokonca sa počíta s lacnou pracovnou silou aj do budúcna, že sú tu problémy s bytmi, že sa tu nestávajú byty, že sú tu sociálne problémy a že je tu vlastne ten hrozný stav, čo už sme tu aj v minulých reláciách hovorili o tom. Takže preto si myslím, že ten 17. november treba neustále mať v pamäti a tak, jak Miško povedal minule, že 17. november, nežná revolúcia nebola dokončená, tak si myslím, že je čas, aby sme ju dokončili, a to tým, že nie my si vymyslíme jej dokončenie, ale jednoducho sa odvoláme na Európsky dohovor o ochrane ľudských práv, odvoláme sa na európske odporúčanie k výzve k trvalo udržateľnému rozvoju a začneme to aplikovať. Začneme aplikovať do praxi, pretože my vieme, že vláda, politické strany, každý tu má veľké reči, každý vie napísať kopec papierov, čo by malo jak fungovať, ale v praxi nám tu nič nefunguje. Ja tu nevidím žiaden poriadny rezort, ktorý by fungoval. A dokonca teraz, keď pán prezident skladal sľub, tak povedal dve také základné myšlienky, ktoré si myslím, že aj troška sme mu my pošepkali, pretože sme sa u ňoho sťažovali na nevymožiteľnosť práva. On povedal, oneskorená spravodlivosť nie je spravodlivosť. A nevymožiteľnosť práva není právo. A to je základná otázka, ktorá sa tu musí vyriešiť. Aby ľudia, ktorí majú v sebe nejaký potenciál, aby mohli vystúpiť v médiách. Preto my spravíme všetko preto, aby pán inžinier Klockner s tým svojím projektom vystúpil pred verejnosť a aby verejnosť sa mohla v ľudovom referende rozhodnúť za alebo proti. A ja si myslím, že keď ľudia sa oboznámia s týmto celým projektom aj v rámci nášho doplnku o ochrane o ľudských právach, o zlepšenie zákonodárstva, tak si myslím, že to bude dobrý projekt. No, chcem nadviazať na tvoju reč, že naozaj to povedal už Bertolt Brecht pred 60 rokmi. Bol to významný nemecký filozof a aj spisovateľ a aj predpovedal napríklad hrôzy Hitlerovej moci. A ten povedal, že kto nepozná pravdu je iba hlupák, ale kto ju zatajuje je zločinec.
A myslím si, že toto je veľmi veľká a významná metafora k dnešnej slobode prejavu. Dnešnej Slovenskej republiky. Chcel by som trochu zabudnúť do tejto témy, že sloboda prejavu v tomto štáte je v tom, že každý si môže povedať svoj názor, ale nemôže tušiť, aké následky ho budú čakať za to, že ten názor vypovie. A toto má veľkú spojitosť aj s našim príbehom, ktorý sme už pred 18 rokmi vypovedali tú pravdu. A chceli sme, aby Slovensko išlo tým právnym smerom a stratégiou, aby neišlo priamo do záhuby. A za to nás vyhnali a za to sme až dodnes prenasledovaní. Ďakujem Miškovi za krátky príhovor. Poprosím vás tiež, aby to bolo stručnejšie než doposiaľ, aby sme o hodinku skončili. Daniela? Ja by som tiež nadviazala na tvoje slova o tých verejných financiách, lebo táto téma ma zaujíma už dlhšiu dobu, keďže pracujem na tom projekte Zelená Bratislava a rozmýšľam veľmi intenzívne nad tým, že odkiaľ zobrať zdroje pre efektívne fungovanie verejnej správy a kde tie zdroje odchádzajú. Nad tým sa zamýšľam už dlhšiu dobu a všeličo mi prechádza hlavou a všelijaké scenáre mi prechádzajú hlavou a vychádza mi to, že aj v rámci využívania alebo hospodárenia s verejnými financiami nebola naplnená vízia 17. novembra. Prečo? Čo sú to vlastne verejné financie a na čo slúžia verejné financie? Toto si myslím, že sme v rámci 20 rokov, uplynulých 20 rokov nepochopili dostatočne. Nepochopili sme hlavnú funkciu verejných financií, pretože ja si myslím, že verejné financie sú určené na rozvoj celej spoločnosti. A nemôžu byť záujmom, nemôžu slúžiť na podnikateľský zámer. A ja si myslím, že práve v tomto nastalo to deformovanie a v tomto nastala jedna obrovská chyba, že sme si mysleli, alebo uverili tomu, alebo dokonca nám to niektorí sa nás snažia presvedčiť, že to tak je, liberálni politológovia sa nás snažia presvedčiť, že je to pravda, že verejné financie môžu byť určené na podnikanie. No, môj názor je taký, že toto je obrovský omyl a na tento omyl my veľmi, veľmi doplatíme. A čo chvíľa na tom môže sa stať realitou to, že naozaj dojde k krachu verejných financií. Pretože v zahraničí, vo vyspelých demokratických krajinách, to nie je mysliteľné, aby verejné financie boli používané na podnikanie. To je nemysliteľné. Ja neviem, či to vôbec niekde existuje, možno len v postkomunistických štátoch toto existuje. A v nejakých liberálnych štátoch určite, ale tam je zase aj iná ekonomická situácia a v liberálnych štátoch je úplne iná ekonomika ako u nás. Ja si myslím, že verejné financie, na ktoré sú napojené obchodné spoločnosti, ako aj u nás v Bratislave. U nás v Bratislave okrem zostali v správe mesta, v správe magistrátu len také inštitúcie, ktoré neprinášajú zisk a ktoré sú
strašnou záťažou, pretože potrebujú dotovanie. To sú zariadenia zdravotnícke, kultúrne, pamäťové a fondové inštitúcie, ako sú múzea, galérie, športové zariadenia a tak ďalej. Tieto všetky potrebujú, neprinášajú zisk, tie musia byť dotované. Ale naopak, tie veci, ktoré zabezpečujú chod mesta, ako je dodávka elektrickej energie, ktoré by mohli prinášať zisk, voda, kanalizácie, starostlivosť o zeleň, o cesty, to všetko obhospodarujú obchodné spoločnosti, ktoré majú v prvom rade cieľ zisk. Toto je nezmysel, aby to takto ďalej fungovalo. A keď to takto ďalej bude fungovať, tak stále tu bude neporiadok. Pretože tie obchodné spoločnosti majú v prvom rade za cieľ vytváranie zisku a nie verejný záujem. Čiže, skrátim to, podľa mňa touto cestou sa nedá ísť ďalej, pretože verejné financie musia slúžiť len verejnému záujmu a podľa mňa vtedy bude efektívna verejná správa, keď budú tieto veci chodu mesta zabezpečovať neziskové organizácie. Neziskové, ako by som to nazvala, spoločnosti. V správe mesta. Ako to funguje aj inde. To znamená, že to zhrniem, aby sme sa v časovom limite dostali ešte aj k pánovi Klocknerovi. Zhrniem to, opäť treba ľudové referendum, aby občania začali rozhodovať a opäť tu treba myslieť na nový formát televíznej diskusnej relácie, aby sa takto mohlo diskutovať pred širokým plénom. Pretože ľudia musia sa dozvedieť o tom, že sú aj iné alternatívy. Áno. Nám sa tu ponúka totižto už 20 rokov určitá vízia, že nie je inej cesty, len tá, po ktorej ideme. Strieda sa tu opozícia s koalíciou, jemne doľaďujú si nejaké svoje zámery, ale stále tá stratégia nie je o trvalo udržateľnom rozvoji, ale ich stratégia je dokonca vyjadrená písomne v strategickom pláne, že stavajú na lacnej pracovnej sile. Veď čo ešte naše deti majú byť otroci a lacná pracovná sila? Veď to nemôže byť jedna vízia, jedna stratégia štátu. Miško, chcel si na to niečo? Ja by som ešte upozornil, že za nami sa opäť budú premietať zábery zo Švajčiarska, ktoré sme nafotili, letecké. A je to zase len preto, aby sme si trošička pripomenuli, že Švajčiarsko je najrozvinutejšia krajina, má najlepšie ekonomické ukazovatele, má najvyššie HDP, proste je to náš vzor. Prosím? Že má najvyššie HDP prepočítané na jedného obyvateľa. Áno, je to určitým spôsobom vzor, ale je to len vďaka tomu, že je sebestačné. A tá rozloha, tá vlastne o tom hovorí, že my nemôžeme mať tu na obchodné reťazce, my nemôžeme tu mať samý obchod od automobilového priemyslu až po obchodné reťazce rôzne, bez toho, aby sme nevyrábali. Švajčiarsko má poľnohospodárstvo na takej vysokej úrovni, že je absolútne sebestačné. Má dokonca už aj strojárenskú výrobu, má teraz aj farmaceutický priemysel. Vieme, že vakcínu proste teraz... No už minulý týždeň už majú vakcínu vymyslenú. Takže je to preto, aby sme sa neustále zamysleli nad tým proste, že nie, proti prasacej chrípke. No, tu sa musí rozbehnúť ľudové referendum, aby ľudia mohli rozhodovať, lebo nedôverujeme už politikom, ktorí už 20 rokov sľubujú, že sa budeme mať lepšie a vlastne miesto sľubov furt dochádza k ďalšej vízii, že uťahovať si opasky, pozor, ide kríza, budú ľudia strácať zamestnanie. Každé ráno v televízii počujem, že bude sa to ťahať ešte rok. Dneska boli správy vo verejnoprávnej televízii ráno, kde som na vlastné oči videl a počul, keď moderátorka povedala, že vrchol nezamestnanosti príde až o rok. Čiže to ešte sme není ani len v začiatku tej krízy.
a ľudia už strácajú byty a už tu je jedna veľká hrôza. To znamená, že liberálny kapitalizmus sa neosvedčil a je na čase predstaviť tú víziu nového smerovania spoločensko-ekonomického modelu. Takže ja by som prešiel k tej otázke, pán Klockner, skúsme kapitolu po kapitole nejak načnúť ten váš problém od toho prvého zistenia, aby sme mohli v najbližšej dobe, upozorňujeme tiež aj našich internetových divákov, že dáme na vedomie, keď budeme robiť veľkú tlačovú konferenciu, kde by sme pozvali aj ústavných činiteľov a možno aj zahraničných hostí a predstavíme víziu nového ekonomického modelu, ktorý bude vhodný pre celú Európu, pretože tento problém, ktorý pán Klockner vyriešil, nie je len problém Slovenska, pretože pán Klockner tu porovnával určité štatistické údaje členských štátov Európskej únie, ale aj v európskej zóne, aj nečlenských štátov. A po niekoľkých rokoch práce mu vyšli veľmi zaujímavé výsledky, čo sa týka nielen ekonomických, ale aj sociálnych a dokonca aj environmentálnych ukazovateľov. Takže ja by som prvé spomenul, čo si ja pamätám z tej vašej vízie, že tieto grafy nám jednoznačne hovoria, že štáty, ako je Fínsko, ako je Švédsko a tieto škandinávské štáty, ktoré majú čo najmenší kvintil, to znamená, že čo najmenší rozdiel medzi najvyššími príjmami a najmenšími príjmami, to dosiahli len vďaka tomu, že majú najväčšiu investíciu do vedy a výskumu. A tá najväčšia investícia do vedy a výskumu sa odzrkadlila na výrobe, ich sebestačnosti a zamestnanosti. To je dôležité, že ľudia tam majú vysokú zamestnanosť, vykazujú tieto štáty, vysoký príjem a tým pádom ani nemajú to zahraničné saldo v mínusových hodnotách. Pán Klockner, ako ste sa k tomu dopracovali? No, to je zložitá vec. Trošku ja som sa k vlastnejšie. tomu dopracoval. Ja som v prvom rade urobil proste takú štúdiu nevyhnutnosť smerovania k novému spoločensko-ekonomickému systému. Mal som na mysli, že teda Slovensko by sa malo dostať na nejakú vyššiu úroveň a malo by rozriešiť, teda v prvom rade by sa mal dosiahnuť sociálny štát, lebo občiansko-sociálny štát. A v tom je potrebné, aby sa dosiahla nejaká rozumná miera diferencie príjmov, rozumná miera diferencie bohatstva, aby sa tam dosiahla miera zisku, ale nie, že miera zisku je obecné, ale tá by mala byť špecifikovaná, lebo miera zisku podnikateľských subjektov je iná, ako miera zisku, dajme tomu, vodárnym, elektrárny a nejakých iných. A samozrejme, že tieto diferencie sú aj v priemysle. Chemický priemysel je iný, ako je, dajme tomu, ľahký priemysel. Ja vám budem trošku skákať do rečí, lebo pri tej tlačovej konferencii by som chcel trošička to moderovať tým smerom, aby sme predstavili novinárom a verejnosti ten projekt v takých širších súvislostiach. To znamená, že v prvom rade, že čo vás viedlo k tomu, aby ste sa vôbec zamýšľal nad tým? No, to ma viedlo k tomu, že teda, keď sa má smerovať k tomu novému spoločensko-ekonomickému systému, musí byť vytvorený nejaký solidný základ. A ten solidný základ, ja som považoval, že by mohol byť sociálny štát, ktorý by vyriešil problém diferenciácie príjmov, vyriešil by mieru zisku, vyriešil by čestný trh. To sú všetko prvky, ktoré teda takisto sú aj v kapitalistickej spoločnosti, ale práve to je zlé,
že tam sú ekonómovia, ktorí sú financovaní tými bohatými vrstvami, ktorí nehovoria pravdu. Motivovala vás zlá ekonomická situácia Slovenska? No zlá ekonomická situácia Slovenska ma teda veľmi motivovala, keď som to začal rozpracovávať, pretože ja som pracoval denne, no nehovorím 8 hodín, to bolo viacej hodín. To ja poznám. A každý deň to je od rána do večera. pracoval. A v prvom rade som sa zamýšľal, že teda by som tú diferenciáciu príjmov obyvateľstva mal riešiť. Tak som si samozrejme musel preštudovať strašne moc štatistických materiálov v celej Európskej únie. No a potom som sa rozhodol, že asi niektoré ukazovatele by mali byť také, že by som ich mal vzájomne porovnať. Čiže dajme tomu porovnať ten pomer hraničných kvintilov príjmov s hrubým domácim produktom, s výskumom a vývojom. To sú 3 parametre základné, ale každý mi ukázal čosi. Ale posledný ukazovateľ, a síce keď som porovnával ten pomer hraničných kvintilov príjmov a výskumu a vývoja, ma priviedol proste k presvedčeniu, že základom sociálneho, by povedal, zabezpečenia spoločnosti a vysokej životnej úrovne je výskum a vývoj. A ten výskum a vývoj nielenže uspokojuje obyvateľov a umožňuje im proste žiť na nejakej slušnej úrovni, ale spôsobuje aj to, že je hrubý domáci produkt, vysoký, a že proste tie podmienky pre život sú tam celkom iné. Tak som si potom rozmýšľal, že ja mal by sa pozrieť na to, jak to teraz s tým vývojom je. Tak som zase preštudoval strašne moc materiálu a snažil som sa dostať k tomu, jak to vlastne s tým výskumom a vývojom je. A došlo mi teda nejaké porovnanie. Som samozrejme porovnal všetky štáty Európskej únie a niektoré štáty sveta, ako Spojené štáty, Japonsko, Švajčiarsko, lebo nie v Európskej únii, ale aj štáty v Európskej únii, napríklad Švédsko a Fínsko. A porovnal som to, jak to vlastne je so Slovenskom, s Českom. Tak to som prišiel k hroznému proste záveru, že tu je vlastne nevyužitý ľudský potenciál. A ten bohužiaľ je nevyužitý viac než 10 ročie. A jeho náprava je možná tiež len za 5 až 10 rokov. To znamená, že ak sa nespamätáme a nebudeme proste dbať o výskum a vývoj, tak bohužiaľ budeme stále na konci. Takže ja to zhrniem, aby sme to No počkajte, ešte vám chcem povedať toľko. Ešte som teda si povedal, že ja to vlastne so saldom zahraničného obchodu. A zistil som, že aj to saldo zahraničného obchodu je závislé na výskume a vývoji. Čím je ten výskum a vývoj vyšší, tým aj to saldo je vyššie. Napríklad Švédsko a Fínsko sú na špičke svetovej. Na špičke svetovej. Skúsme to rozmeniť na drobné, lebo my už teraz vieme, že tieto vaše ekonomické výsledky naznačujú to, čo som na začiatku hovoril. Čím je menší ten rozdiel medzi tými zárobkami a je väčšia investícia do vedy a výskumu, tým je menšie zahraničné saldo, tým je väčšie zahraničné saldo a tým je menší kvintil a tým je vlastne ľudia sú šťastnejší a ekonomika je výkonnejšia.
Dobre, čiže toto my už vieme. No, ale dobre. teraz povedzme si niečo o tom, že ako by sme to mohli napraviť. Ako to dosiahnuť? Ako dosiahnuť zlepšenie a opak toho. Viete, už to vieme. Toto vieme, lebo, pardon, že vás vyruším, lebo takisto sme v minulých zasadnutiach sme sa už dozvedeli, že je tu nevymožiteľnosť práva, ktorú potvrdil aj prezident. Že sú tu prieťahy na súdoch, ktorú potvrdil aj prezident. Že je tu veľká ekonomická kríza, ktorú potvrdil aj predseda vlády. My už vieme, že je tu veľa problémov. My vieme, že sa tu nestávajú byty, že za socializmu sa odozdávalo ročne 30 000 bytov, dneska je, ja neviem koľko, možno 2-3 štátne, či vôbec také existujú. Čo s ľuďmi, keď dojde k prepadu tej ekonomickej kríze a proste čo ďalej s tým spraviť? To by som sa spýtať, že v čom sú krátke ten váš nový model, to smerovanie k novému ekonomickému systému? V čom tkvie? Poprvé, je možno realizovať veci, ktoré nemajú prekážky. A niektoré je možno vytipovať. Napríklad rovná daň. To už je, proste, o tom sa netreba diskutovať. To je, rovná daň neexistuje vo veľa štátov, aj vo vyspelých štátoch neexistuje. Za druhé, tie pokroky, ktoré sa dosiahli vo Fínsku, Švédsku a vo Švajčiarsku, by mali byť predmetom poslaneckých prieskumov zahraničného výboru, ktorý by zhrnul výsledky a poznatky, ktoré by sa dali realizovať aj na Slovensku. Za tretie, mala by existovať, permanentne by mali existovať vízie a stratégie rozvoja Slovenska, zatiaľ neexistujú. Príkladom je Česko, ktoré začalo v roku 80. a už proste sa tam rozbieha rozvoj výskumu a vývoja. No a samozrejme, že základom vôbec takého pokroku je orientovať všetko na rozvoj výskumu a vývoja. Dobre, ja vás teraz preruším. My sme tu už, teraz to berte tak, že sa stávam vašim oponentom na chvíľočku. My sme tu už rôzne vízie mali. A Miško sám na to prišiel a nemá ani ešte vysokú školu a sám na to prišiel, že vízií tu bolo po revolúcii strašne veľa, ale tie sa nenaplnili. Dobre. To znamená, že moment, nehajte ma dohovoriť. Ja by som sa teraz zamyslel nad tým, že áno, sú to pekné vízie, zase opäť máme nové vízie, ale my ich už nemôžeme dosiahnuť v tomto spoločenskom systéme v rámci účasti občanov na riadení štátu. Ja som hlboko presvedčený o tom, že musí prísť k zmene, pretože za tých 20 rokov sa tu vybudovala taká štátna správa, ktorá je nepriestrelná pokroku. Že ten pokrok síce ona deklaruje, aj Daniela tu spomínala v minulých reláciách, že my všetko vieme deklarovať, my všetko vieme predkladať, my všetko vieme povedať. My máme dokonca aj dohovor o ochrane ľudských práv. My ho máme zakomponovaného aj v ústave. My všetko máme, ale v praxi nič nefunguje. Čiže toto je dôležité, že my musíme sa dopracovať k tomu, ako zrealizovať dobré myšlienky. Že tu sa debatuje o vážnych veciach. Tu sa debatuje o tom, napríklad, že dneska aj my sme dostali vyrozumenie z Ministerstva spravodlivosti, ktoré nám oznámilo, že na základe našej sťažnosti preskúmali materiály, kde sme sa sťažovali, že sudkyňa odmietla rešpektovať v zmysle zákona. Súd má rozhodovať podľa ústavného zákona, podľa platných zákonov a medzinárodných dohovorov. Sudkyňa odmietla dať prednosť medzinárodnému dohovoru, tak, jak jej to ukladá zákon, a Ministerstvo spravodlivosti nám odpísalo, že neexistuje voči nej absolútne žiadna iná sťažnosť,
skrz jej nezávislosť len podanie odvolania. To odvolanie môže dopadnúť takisto a spravodlivosti sa človek nedovolá. Že sú tu určité veci, ktoré naznačujú, že polícia, prokuratúra nedokáže vyriešiť ani problémy, ktoré sú okaté a ktoré by dokázal rozhodnúť aj malý chlapec. No, čiže tu ide o to, že zamyslíme sa, aké kroky treba spraviť, aby sme tu dosiahli. Pardon, pán Kotlotner. Miško? Môžem, že chcem nadviazať na teba, že vlastne aj napríklad predseda vlády Robert Fico sa veľmi usiluje o vybudovanie sociálneho štátu, ale myslím si, že všetko úsilie pôjde na zmar, dokiaľ sa v tomto štáte nepresadí jedna vec. Dovtedy tu sa s ničím nepohne. A tá jedna vec je ľudové referendum. To musí byť prvý bod. Ináč nič nepôjde. To som chcel odpovedať. A síce to, že treba urobiť tie veci, ktoré nemajú žiadnych prekážok. A priame, by povedal, priama demokracia, referenda, tomu nič neprekáža, ale ten zahraničný výbor, keby urobil trestu týchto záležitostí... Ale zahraničný výbor není ochotný, pán Klokner. Pretože poslanci nie sú ochotní budovať blahobyt pre väčšinu občanov. Musíme si povedať pravdu, my sme tu preto. My sme tu preto, že vieme, že 2 roky chodíme za poslancami, že nám nezákonne zobrali rodinný dom, že je tu nespravodlivosť a ani jeden poslanec sa nás nezastal. To znamená, že poslanci sú tu nie na to, aby budovali blahobyt, poslanci sú tu na to, že si spravili z politiky biznis a riadia si svoje firmy a robia si obchody. A keď sa to prevalí, tak je z toho politická kauza a tak ďalej. Čiže my sa musíme vážnejšie zaoberať tým, že ako to presadiť, aby sa taký model spravil. A preto súhlasím s Miškom, že musí sa tu presadiť referendum. A vy hovoríte, referendum to je nič. To je vážna vec. No ale že je bez prekážky. Referendum tu má vážnu prekážku, že je tu 20% hranica, že v Bratislave, keby sme chceli o niečom rozhodnúť, musíme zozbierať 60 000 podpisov a tých 60 000 sa nedá proste zozbierať. No. Tu je taká apatia občanov, že sa nedá zozbierať. Čiže my musíme hľadať spôsoby zákony. Áno, no a k tomu som sa chcel dopracovať, že my ten váš model poznáme, my s ním súhlasíme, my ho chceme presadiť, ale musíme ho tak povediac presadiť s inými ľuďmi, alebo určitým spôsobom prevychovať túto štátnu správu. Preto ja som toho názoru, jak profesor Veverka hovoril, že treba začať uvažovať nad tým, že zmeniť spoločne s týmto vašim projektom smerovanie k novému spoločenskému systému, treba zahrnúť aj legislatívu. Nie len environmentálnu oblasť, ekonomickú oblasť a sociálnu, ale aj legislatívny celý ten proces proste tu zmeniť určitým spôsobom tú nadradenosť poslancov, pretože Miško mi súkromne hovoril, že proste jemu sa tiež nepáči, že za neho rozhoduje nejaký poslanec, ktorého nikdy nevidel. Mne sa tiež nepáči, že za mňa niekto rozhoduje o čom, s čím ja nesúhlasím. Ja som im dal určitým stranám hlas, že nech sa páči, nech nás zastupujú, ale oni nechcú s nami komunikovať. Tak to ja s tým nesúhlasím, že ja hlasujem za nejakú stranu a tá strana si robí, čo chce. Že tá strana nerešpektuje dohovor o ochrane ľudských práv, že sa tu podporuje chudoba, že sa tu podporuje na druhej strane klany bohatých. A proste toto my musíme odstrániť. Čiže tu je ten problém. Myslím si, že to je základná Môže sa pridať do diskusie. Volebné zákony sa musia zmeniť. Ak sa nezmenia, tak toto je... O takýchto veciach treba diskutovať, ale to je na pôdu už, keď existuje vymožiteľnosť práva, keď existuje spravodlivá spoločnosť, keď už tu funguje nejaký štát, ale tu nefunguje štát.
Lebo toto je, pán Klockner má pravdu, to by mal prerokovať nejaký výbor, by sa mal zriadiť výbor pre stratégiu štátu, pre trvalo udržateľný rozvoj, ten by mal vycestovať do Fínska a tak ďalej, a tak ďalej. Ale to nikto nemá záujem o to, čiže my musíme niečo spraviť. Ja chcem povedať toľko, že mala by existovať taká inštitúcia, ale vrcholné, bych povedal, zo špičkových odborníkov, kde by vrcholné miesto mali mať filozofi, sociológovia, národohospodári a progresívni ekonómovia. Čiže nie ekonómovia, ktorí majú aj tituly a ktorí majú zase práve názory. Progresívni ekonómovia sú tí, ktorí budú podporovať názory Štiglica, ktorý je poradcom generálneho tajomníka. A ten hovorí, že teda treba urobiť mieru zisku, treba urobiť trh, treba urobiť systém, treba oddeliť financie, teda fiktívne financie od reálnych financií a takéto veci. Bez toho to nejde. A keď by toto existovalo, tak potom môže existovať aj strategický rozvoj. Takže ja navrhujem tomuto výboru navrhujem, aby sme si do budúceho zasadnutia pripravili pripomienky k tomuto návrhu, ktorý vám teraz predkladám. Mali by sme zriadiť, tak jak veľa politických strán, aj Smer mal pred voľbami, než zvíťazil, mal tieňový kabinet ministrov a tieňový kabinet poslancov, mali by sme zriadiť tieňový kabinet Inštitútu na ochranu demokracie. A tento Inštitút na ochranu demokracie by mal za úlohu vypracovať systém, ako vrátiť ľuďom moc. Tu treba vrátiť ľudu moc, pretože ľud stratil moc. Tu sa musia navrátiť systémy, že nemôže byť sudca neodvolateľný, keď porušuje zákon. Nemôže byť niekto nestíhateľný za to, že má imunitu a porušuje zákon. Ani poslanec nemôže byť, musí byť odvolateľný. A to tu není v praxi. Miško? No, veľmi s tebou súhlasím, plne s tebou súhlasím a chcem k tomuto povedať, že a presne to, čo povedal filozof Weverka, že tu treba všetky zákony zrušiť, lebo sú veľmi komplikované a začať odznova. Tie zákony, napríklad školský zákon mal 100 strán, samé slova, ale v podstate tam nič nebolo povedané. Občiansky zákonník, všetky zákony sú tak komplikované, že sa potom dajú prekrúcať rôznymi formami a potom na čo tie zákony sú, keď neplnia svoj význam. Neplnia svoj význam. Občan by sa mal vyznať zákon. Preto by mali byť zákony jednoduché. Že by mali byť zákony by mali byť také, každý im rozumie. Základné 5 alebo čo ja viem, základných 5 zákonov. Prvý zákon by mal byť najdôležitejší. Ten by mal zaistiť, aby ostatné veci mohli fungovať v štáte. A to by mal byť zákon o referende. Nový zákon o referende, ktorý by hovoril, že všetky ostatné zákony sa schvaľujú cez referendum, všetky otázky verejného záujmu sa schvaľujú cez referendum, nevyriešiteľné spory súdne sa schvaľujú cez referendum, nejaké problémy v spoločnosti sa schvaľujú cez referendum. A tým by mala byť vrátená tá moc toho ľudu vlastne. Tým by mala byť zachovaná vlastne zabezpečená tá naozajstná demokracia. Čiže medzi ústavou tá revolúcia vznikla. Medzi ústavou a ostatnými zákonmi treba dať zákon o referendu, ktorý bude mať tú právomoc, že to, čo je v ústave napísané, aby mohlo sa vykonať. Pretože tu je problém, že nie sú vykonávacie zákony. Tu je problém, že nie sú hmotnoprávne normy. A tu je strašne veľa problémov. Preto ja si tiež myslím, že treba, aby pod ústavou hneď bolo referendum a za referendum by mala byť ešte inštitúcia dohľad nad demokraciou, ktorá by mala právo
dodržiavaniu ľudských práv. Tak dohľad nad dodržiavaním ľudských práv a demokracie, ktorá by mala právo odvolať sudcu, policajta, poslanca, kohokoľvek, pretože si to dá schváliť tým referendum. A tak by sa vrátilo vlastne vláda ľudu. Pretože toto už není vláda ľudu. Takže opäť navrhujem, aby sme zriadili tieňový kabinet, Inštitút na ochranu ľudských práv a demokracie, ktorý by mal takú právomoc, že by mohol cestou prostredníctvom referenda odvolať neodvolateľné osoby v tomto štáte, ako je sudca, poslanec, ústavný sudca a tak ďalej. A hneď by sa tu spravil poriadok. No prejdeme na ďalšiu tému a je to paradigma konzumu, samoučelný ekonomický rast. My vieme, že v tejto spoločnosti sa už dlhšiu dobu hovorí o ekonomickej kríze, ale sami nevieme, ako by sme napomohli k útlmu tejto kríze. Pretože pokiaľ budeme mať životný štýl tak náročný, aký ho máme, tak ten trojuholník medzi potrebami všeobecného záujmu a potrebami jednotlivca proste sa zrúti a tým pádom sa zrútia verejné financie a môže dojsť ku kolapsu, tak jak bol v Jugoslávii, v Brazílii a kdekade na svete. Čiže, Miško, to je otázka na teba. Paradigma konzumu. Čo by si ty navrhoval, alebo v čom ju ty vidíš? No paradigmu konzumu ja vidím vlastne vo všetkom. V tom, ako žijeme. To je vlastne ten životný štýl toho liberálneho kapitalizmu. To je vlastne, ten nesie ten imperatív nadmernej výroby. Tu sa vyrába viac, než ľudia potrebujú. A v tej paradigme konzumu je aj zahrnutý samoučelný ekonomický rast, že HDP Slovenska HDP štátu sa zvyšuje, ale neodrazuje sa to na peňaženkách väčšiny obyvateľstva. Že nejaký vysoký majiteľ nejakej veľkej firmy, ktorý vlastní polovicu Bratislavy, zbohatol na úkor 10 000 ostatných ľudí, ktorí sa stali bezdomovci. A to je tá paradigma konzumu. No ja bych mal ešte k tomu svoj názor. A síce myslím si, že ten konzum je podporovaný vlastne takou chimérou neoliberalizmu o maximálny zisk. Čiže maximálne vyrábať za akýkoľvek podmienok, len aby som ja získal. To je jedna vec. A za druhé, všetko sa podriadi reklame. Aj televízia. Ja hovorím, že to je reklamovízia. To nie je televízia. Čiže tieto dva faktory vidím, že ako sú veľmi dôležité. Ja nehovorím, že iné nie sú. No, čiže ja vám teraz položím jednu chúlostivú otázku, že tým, že chodíme vonku, tak stretávame sa s ľuďmi a ja som počul už na nás, že prešlapávame na jednom mieste. Jedno je pravda, že vysielame už od decembra minulého roku a je jún. Spravili sme nejakú akciu? Spravili sme niečo, čo by mohla verejnosť oceniť? No, ja si myslím, že spravili sme dosť už tým, že rozširujeme naše myšlienky cez internet, ale nastal čas spraviť druhý krok. Druhý krok si myslím v tom, že by sme mali spraviť anketu a ísť medzi ľudí a pýtať sa ľudí, že či súhlasia s tým, aby sa v ľudovom referende rozhodlo, či majú záujem alebo nemajú záujem
o nový model alebo nové smerovanie Slovenska v rámci nového ekonomického modelu. Ja som bol na ministerstve školstva, odbor vedy a techniky, tak generálny riaditeľ toho ministerstva, toho odboru, tej sekcie ministerstva školstva, hovorí, keď som ukázal tie grafy, hovorí, že 100% pravda. A privítal to, že ten graf, ktorý hovorí o výskume a vývoji, je perfektný. Áno, tu není problém, vy ste s tými grafmi presvedčili ľudí, viete, to není problém. Tu je len problém, ako to naštartovať nápravu. No dobre, ale hovorí to, hovorí, že aby oni majú ešte, proste, že financujú proste novú víziu, ktorá teda bola spracovaná ešte, že neexistovala kríza. No ale že aby som sa zúčastnil diskusie s nimi, ja to odmietam. Tak to som povedal, že to ja s tým vôbec nesúhlasím, lebo ja nemám dôveru proste v takú víziu, jaká sa robí. Tá lacná pracovná sila. Lacná pracovná sila a proste všetky tie veci. To není ono. Takže teraz ešte... Ale mali záujem, že teda majú, že majú... My sme sa vážne o tom doma rozprávali a sme zistili, že treba spraviť tlačovú konferenciu na to. Viete, musíme sa na to pripraviť a ešte by som musíme chcel povedať, že v najnovšom slove som sa stretol s článkom nejaký systém netrvá večne a Európa odmieta neoliberalizmus. Čiže je to inými slovami, toto je technická záležitosť, by povedal, odborná záležitosť, ale toto je filozofická záležitosť. Ale je tu zhoda. V tom zameraní je zhoda. A to práve považujem za veľmi dôležité. Ja som bol za autorom toho moderovania, to je pán Hoš, je to filozof na Univerzite Komenského. A keď som mu to ukázal, hovorím, že teda rád si to prečítaš, mi povie, teda ešte pred volinkou, aký je teraz názor. No, ako vítam. Takisto vítam proste úsilie z ekonomickej univerzity, ktorí tiež majú to záujem, a aj z vysokej školy práva, ktorí tiež majú to záujem. Ja by som toto dnešné zasadnutie zhrnul trošička a ešte keď chce, Miško sa tu hlásil, že chce mať posledné slovo, tak ja by som to zhrnul asi takto, že my už sme sa dopracovali k určitému stupňu poznania. Dopracovali sme sa k tomu, že vieme zhrnúť a vieme povedať aj za našich občanov, ktorí nemajú také možnosti, aby predstúpili pred kamery a prenášali svoje názory internetom širokej verejnosti, že vieme zhodnotiť už aj určité poznania z verejnoprávnych médií, že je tu ekonomická kríza, že sú tu ekonomické kauzy, že sú tu problémy v tejto spoločnosti, že je tu nevymožiteľnosť práva, že je tu ohrozená určitá sociálna skupina ľudí, že nepokračuje výstavba bytov tak, jak by mala pokračovať, že sú tu určité problémy. To znamená, že je to pre nás vízia, aby sme sa vážne zamysleli nad tým, že treba naštartovať polemiku vo verejnosti o novom modele spoločnosti alebo o novom smerovaní aspoň Slovenska alebo novom smerovaní Európy, pretože všetko nasvedčuje, že nastal čas na zmenu. Miško? Máme sa nehlas? No ja som len pár viet chcela povedať, si ma inšpiroval, keď si hovoril o tom, že vieme to zhodnotiť, lebo
počas týchto našich sedení analyzujeme súčasnú situáciu, analyzujeme vývoj posledných 20 rokov, rozoberáme to z rôznych hľadisk, prava, zľava a jednou vetou by sa to dalo tak zhrnúť, že je proste zle. Je zle. Je zle. Ale teraz ešte k tomu, že je zle, k tomu prislúcha otázka, že ako to napraviť, že či existuje vôbec nejaká pevná pôda, o ktorú by sme sa mohli oprieť. Občania. No. Jedine A občania. na túto, ja by som mala tiež takú inšpiráciu, že poprvé tou pevnou pôdou, lebo pamätáte si ten film, kde hral veľký herec Verich Sol nad zlato, jak sa topil v tom bahne, v tej rašeline. A vtedy mu tá príroda povedala, že pevnú pôdu nájdeš, keď začneš hľadať pravdu. Tak ja si myslím, že my sme tiež, naša spoločnosť spolu mali začať hľadať pravdu. A povedané inými slovami, musíme presadiť tú reláciu v tej televízii. To si veľmi to pekne povedala. To je základ. Simon Mriavky, veľmi pekne si povedala s tým filmom, že hľadanie pravdy, to je pevná pôda. A preto ja teraz vyzývam pána riaditeľa Slovenskej televízie, ktorému pošleme túto nahrávku aj s predošlými nahrávkami. Pán riaditeľ, zamyslite sa, či nenesiete aj vy určitú zodpovednosť za tento stav, keďže verejnoprávna televízia odmieta už s nami 2 roky komunikovať a odmieta zaradiť tento formát do vysielania, že či aj vy si nemyslíte, že už nastal ten čas na zmenu a zmenu aj v tom, aby sme mohli takto diskutovať vo verejnoprávnej televízie, aby nás mohlo počuť celé Slovensko. Pretože pokiaľ si tu budeme len my sami pre seba diskutovať a vonku bude zúriť kapitalizmus, tak sa nič nespraví. A nie len kapitalizmus, ale brutálny kapitalizmus. A keby to bol kapitalizmus, tak je to v poriadku, ale je to friendly mafiánizmus. Zastaralý, ktorý už nemá budúcnosť. Povedzme si pravdu. Prežitý, áno. Prežitý kapitalizmus. Treba sa obrátiť k kooperatívnemu kapitalizmu. Áno, kooperatívny kapitalizmus je budúcnosť a tam je ten cieľ. Musia sa ľudia viacej zúčastniť nielen na vláde svojej krajiny, ale aj na tom trojuholníku, proste, že musím pridať hodnotu do spoločnosti. Moja spotreba nemôže prevyšovať môj dar do tej spoločnosti, pretože potom kradnem zo zeme. Ja musím pridať hodnotu do spoločnosti, aby som si mohol zobrať. Ešte by som mala posledné, teda mne to vyšlo, že teda prvým krokom by malo byť to hľadanie pravdy a naozaj k tomu bez tej verejnoprávnej televízie sa nemôžeme dopracovať. Nejde to bez toho nejde, ona je na to stvorená, tá verejnoprávna televízia, aby pomohla v tomto. Tá by mohla tomu slúžiť. Musí slúžiť. Takže my žiadame teraz, už nie prosíme, ale žiadame riaditeľa Slovenskej televízie, aby prišiel sem. Ako občianske združenie, ktoré je zaregistrované riadne na ministerstve vnútra, aby nás prijal za účelom rokovania o novom formáte vo verejnoprávnej televízii, a to diskusnom fóre, kde sa bude diskutovať o veciach verejných a v tej relácii budú mať prevahu občania a občianske združenia a politici môžu sa prizerať a môžu odpovedať na naše otázky. No ale som nedopovedala, prepáč, že ešte druhý krok, a to bude len jedna veta. Druhý krok som myslela ten, že tá pevná pôda k tej pravde bude potrebné. Tá pravda nestačí, lebo to je duchovná oblasť, pravda. Ale je potrebné aj to materiálne. Tie zdroje, kde zoberieme my zdroje na to, aby sme toto spravili. A ja si myslím, že keď ináč to nepôjde, tak budeme musieť si Bohom dané zdroje privlastniť a vziať do svojich srdc. Tak, jak to bolo v tom filme Horiaca Aliaška, prírodné zdroje sú naše všetkých a my si ich musíme zobrať do svojich srdc a sami s nimi hospodáriť. A to je voda, plyn a všetky veci, ktoré nám dáva zem. Lesy.
lesy. A nedovolíme, aby niekto zarábal na náš úkor a No ničil nejde o zem. to, že zarábal, ale ide o iné. O ich zničenie. Áno, ide o ich zničenie, ale ide o Veľkú Moravu, vážený. Miško, Pretože my keď je zle, tak my Slováci si myslíme, že všetci sú takí dobrosrdeční ľudia, ako my sme. A hľadáme potom nepriateľa vnútorného. Ale ten vnútorný nepriateľ nie je, ten nás vedie len k našej nesvornosti. Náš nepriateľ je zvonku a ten presne na toto čaká. Že kedy sa naplní naša nesvornosť, ako to bolo v čase Veľkej Moravy, a zanikneme sami od seba, pretože sa sami zničíme. Sú to možno veľmi tvrdé slová a možno také veľmi pesimistické, ale ja si myslím, že varovné. Sú na mieste. Pretože pokiaľ si my necháme zobrať tieto zdroje prírodné, lebo to bol len prvý krok, že sa sprivatizovali, tak sme zanikli. A už viac nemám ani chuť hovoriť. Ja potvrdzujem Danieline slova, že skutočne sa musíme zamyslieť nad tým a ja osobne kvôli mojej rodine a kvôli mojim deťom nedovolím, aby niekto rozhodoval za mňa a v môj neprospech. Takže kto má ešte, Miško, máš ešte niečo? Tak udeľujem Miškovi záverečné slovo. Vzhľadom na to, že dnes sme mali hovoriť o dozvukoch zo 17. novembra, tak by som chcel hovoriť o tej prapodstate vlastne aj prečo moji rodičia v 92. založili politickú stranu, že sa volala Hnutie za slobodu prejavu. A v tej slobode prejavu, aspoň ja osobne, vidím najväčšiu spojitosť aj s tým, že je tu na Slovensku taká situácia. Najväčšia spojitosť. A chcem povedať, že v 92. roku sme založili to hnutie s tým účelom, aby sa tu vybudovala sloboda prejavu. Ale práve preto, že sme tu chceli vybudovať slobodu prejavu, sme boli zvalcovaní. Doslova. A musím to povedať na rovinu, že v tomto systéme, v tomto súčasnom a zo všetkých skutočností, že sú tu bezdomovci a že je tu nezamestnanosť veľká, a že je to kvôli tomu, že je tu samoučelný ekonomický rast, tak to je preto, že sa tu zaviedol ten liberálny kapitalizmus. A v kapitalizme, v systéme, ktorý je založený na vláde peňazí, v systéme, ktorý je založený na tom, že kto má moc, kto má peniaze, tak má aj právo. Že kto má moc, má aj právo. V systéme, ktorý je založený na tejto absolútne nespravodlivej frázi, v systéme, ktorý je založený na imperatíve nespravodlivosti, v takom systéme nie je absolútne žiadna sloboda prejavu. Aj keď teraz môžem vykrikovať, ale teraz chcem vykrikovať práve preto, aby bola sloboda prejavu. Aby sa už konečne po 20 rokoch začalo o tom rozprávať, že musí sa tu začať s novou víziou a musí sa začať v širokom spektre. Musí sa začať v širokom spektre v tom, že každý jeden občan tejto republiky si musí uvedomiť, že je treba zmena. Že je to v jeho vlastnom záujme, v jeho vlastnom záujme jeho prežitia. Že je to v záujme jeho vlasti, že je to v záujme celej tejto krajiny,
každom kúsku tejto zemi, v každom kúsku slovenskej zemi je v záujme, aby sa skončilo s touto devastáciou, aby sa skončilo s týmto putovaním, akým tu je. A chcem povedať, že musí sa tu presadiť sloboda prejavu. Musí sa tu presadiť sloboda prejavu v tom, že musí sa tu začať o tomto diskutovať aj vo verejnosti. Nemyslím to preto, že tu teraz diskutujeme my štyria a možno nikto nás ani nepočúva. Ale myslím to v tom, presne aj čo je tá politická korektnosť, že o takýchto veciach politici a aj všetci zodpovední, ktorí sú zodpovední za tento hrozný stav, nechcú rozprávať, lebo oni to zapríčinili. Nechcú pripustiť slobodu prejavu, lebo by sa ukázala práve tá pravda. A chcem naozaj presadiť tú slobodu prejavu. Chcem tu presadiť slobodu prejavu, aby sa tu ukázala pravda. A myslím to v tom zmysle, že musíme si priznať, že niekto za tento stav je vinný. A musí sa tu spraviť zmena v tom zmysle, že tí, ktorí sú za to vinní, tí nepripustia zmenu k lepšiemu, tí nepripustia žiadne úsilie o lepšiu víziu, žiadne úsilie o lepšie smerovanie tohto štátu. A chcem povedať len toľko, že svet je ovládaný. Svet je ovládaný tajnými službami. Svet je ovládaný tajnými rádami, ktoré prostredníctvom peňazí ovládajú verejnú mienku a tým aj zotročujú každého človeka vo svojej vlastnej slobode prejavu. Zotročujú ho tým, že sa o týchto veciach nesmie rozprávať. A preto si myslím, že aj v kapitalizme nie je o nič väčšia sloboda prejavu, než aká bola v socializme. Myslím si, že dúfam, že so mnou súhlasíte a chcem len povedať na záver, na úplný záver, že musí sa začať o tomto rozprávať aj v širokej verejnosti a vzhľadom aj na tú televíznu reláciu, že kapitalizmus tu už nemôže byť, lebo je založený na vláde peňazí. Ani socializmus, lebo je založený na kolektivizme. A preto chcem povedať len to, že v novom systéme musí byť odstránená tá bariéra, že niekto vládne iným a že mala by byť v novom systéme hlavný vzor tá demokracia. Že musí každý vládnuť sám sebe. A chcem len úplne nejak to chcem ukončiť, že vyzývam širokú verejnosť, aby po 20 rokoch mlčania sa premohli, každý v sebe našiel toľko odvahy, aby začal o tomto vážne rozmýšľať, aby to bola jeho najväčšia priorita v jeho živote. Dosiahnuť a doprátrať sa k pravde a presadiť na Slovensku spravodlivosť. Aby každý nazrel do svojho svedomia. Kapitalizmus sa zrazil s budúcnosťou a mladá generácia nám ukazuje cestu, ako z nej von. Ďakujem Miškovi za slova, úprimné slova a ja to len potvrdím, spečatím, že bez slobody prejavu
nemôže fungovať žiadna spoločnosť, pretože potom je to mafia. Demokracia je o tom, že by mala vládnuť väčšina a keď má vládnuť väčšina, musí mať aj ona základný prístup k tomu, k verejnoprávnej médii, k verejnoprávnym médiám. A práve preto tá sloboda prejavu je nie len v tom, že my si tu môžeme dvaja, traja rozprávať, ale sloboda prejavu by mala byť tak, jak sme my navrhovali a v tejto knihe Chorá demokracia sme o tom písali. Sloboda prejavu musí byť zo zákona daná. Každý občan, ktorý získa určitý počet hlasov, alebo každé združenie, ktoré je zaregistrované na ministerstve vnútra, musí dostať priestor vo verejnoprávnej televízie zo zákona a musí dostať priestor, aby mohlo položiť otázku ľuďom. Veď ak toto nefunguje, komunikácia s ľuďmi, tak nemôže fungovať ani žiadna spoločnosť, ani kapitalistická, ani socialistická, ani demokratická, ani trhová, ani proste žiadna. Pretože potom je to len obyčajné divadlo. Tu sa niekto hrá, že riadi štát a hrabe do vlastného vačku a druhí sa len prizerajú a dokonca mu musia tlieskať a musia mu ísť voliť. Takže ja by som ukončil túto reláciu s tým predsavzatím, že pošleme túto videonahrávku riaditeľovi Slovenskej televízie a s tým predsavzatím, že o mesiac zorganizujeme veľkú tlačovú konferenciu na predstavenie projektu pána Kloknera a spoločne my predstavíme aj projekt o tom, ako by mala sa v rámci legislatívy zmeniť vôbec nielen na Slovensku politika, ale aj v celej Európe, aby opäť občania začali rozhodovať o veciach verejných. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a teším sa o 2 týždne. Dovidenia. Tak nám držte palce. Áno. Málo študentov. Keď sa vrátili. Čiže asi aký máte názor na riešenie tých priestorov? My hovoríme z hľadiska predvčerajška. Sme mali pripravené rýchle na rokovanie s vami možnosti ponúknuť pre vaše umiestnenie dočasné, nedefinitívne. Dajte nám budovy! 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 Nechceme už takéto! Nechceme už takéto! Nechceme už takéto! Chlapci, ja som prvý námestník primátora. Keby ste boli tak láskaví a povedali, o čo vám ide. Ide na to, čo máme hore delegáciu. Tá delegácia rokovala so mnou a ešte rokuje o umiestnenie priestorov, ktoré im budú vyhovovať. Tak nech sa páči, čo chcete ešte. Oni chcú. Vyrokujeme s Moment, nimi. súd, môžem vám niečo povedať. Aj pondelok rokovali a dostali sme nejaké kľúče. Hej? Videli ste tie miestnosti? Áno. Áno? Áno.
Nemáte k tomu nič povedať? Pretože nie sú také priestory, ktoré by čakali, že by boli prázdne, že by boli okamžite k dispozícii. Chceli sme byť z ústrety čo najrychlejšie. Áno? Dali sme preto také priestory, aké sme mohli dať. Sme požiadali obvodný výbor Socialistického sedu mládeže, aby uvoľnil dočasne, pre dočasné riešenie, aby ten prípravný výbor mal kde žiť, kde robiť. Pretože zistili, že sú tie podmienky nedobré, núkame im ďalšie priestory. Teraz sa toto robí. Prosím vás, vy nemáte žiadnu právomoc, keď vy žiadate alebo prosíte. Vy nemôžete prikázať USSM? My nemôžeme prikázať, keď je to organizácia, ktorá normálne je registrovaná, normálne pracuje. Veď tá organizácia nemá členov, prosím vás. Ako môže mať takú budovu, keď nemá členov? To sa nehnevajte. Však dajte im nejaké miestnosti, čo je po strane, však ona už nemá toľko právomocí, jak mala doteraz. Kde sú tie miestnosti? Len dajte. Veď počúvajte sa. Však oni chcú budovať, oni chcú mať niečo tiež. Sa dozvedel. Od pondelka má príslušný odborný orgán náš, dislokačné oddelenie, príkaz maximálne výsť v ústretí podľa daných podmienok študentom, stredoškolákom a vysokoškolákom, lebo aj stredoškoláci boli. My čakáme, pokiaľ príde naša delegácia, toto si nám povie, ale oni... No len prosím vás, dovtedy, tak trošku vydržte, ja si myslím, že musíte uznať, že tu sa aj pracuje, že tu je 400 pracovníkov, riešia problémy pre ľudí, veď národné výbory sú pre ľudí. Môžete nám niečo konkrétne povedať, nejaký konkrétny termín alebo niečo konkrétne? Konkrétne? Lebo neustále počujeme, sa robí, sa bude, dostanete, diskutuje sa, rokuje sa, samé sa, nehnevajte sa, ale niečo konkrétne, keby sa to bolo vybavilo v pondelok, jak tu boli, už dneska určite by tu neboli, aj oni majú svoje povinnosti. Prosím vás pekne, v Bratislave je veľký nedostatok priestorov, absolútny nedostatok priestorov. Na čo je taká migrácia? Strana okupovala strašne moc miestností, ktoré sklamala národ, vyhodiť ich všetky a dať tam toto sa vyrieši, tieto priestory budú k dispozícii. Okupovali, znemožnili nás, všetko pobrali, teraz vidíme, čo ani týmto, čo chcú niečo robiť. Prosím vás, môžem sa vás niečo spýtať? V ústave bol vyškrtnutý, teraz aby som netrepol, 6. článok o 4. článok o zrušení vedúcej úlohy strany spoločnosti. Tá strana zrejme mala nejaké budovy aj v tomto meste. Kde sú tie budovy, na čo teraz slúžia? Po zrušení tohto článku. Už napríklad asi viete, že ich vysokú školu politickú dávame k dispozícii ministerstvu školstva, aby vám vysokoškolákom rozhodli, ktorej fakulte to dajú. Prosím vás, z akého ministerstvu školstva, keď neexistuje v súčasnosti? Včera bola zvolená tá vláda, kedy ste mu to dali? Veď minister nebol, bol bez vlády. Prečo rokujete s ministerstvom školstva? Ministerstvo existuje, bezvládne nie je. V našom štáte je právny bol minister, ktorý už nemal dôveru. A my sme národné výbory na to, aby najmä sme dohliadali na to, aby sa dodržiavali zákony a boli uplatňované. Pokiaľ viem, bola relácia v rozhlase, kde bolo práve kritizované to, a bolo hovorené o tom predseda Národného výboru, neviem ktorého presne, hovoril, že prakticky my sme existovali ako národné výbory, ale vlastne nemali sme žiadnu moc, boli sme jednoducho taký tajtrníci. A si myslím, že vypadá to tak, že je to stále doteraz. Pretože Národný výbor predsa zrazu nemôže prideliť budovy, hoci sa uvoľnili. Môže. Tak prečo ich nepridelili? Ako náhle sa uvoľnila budova, my sme povinní okamžite dať na využitie. Len zatiaľ, keď budova nie je prázdna, my nemáme právo a existuje oficiálne registrovaná politická strana, komunistická, my nemáme právo. Toto je tá zákonnosť, po ktorej vy voláte, po demokracii, chlapci. To nemôže byť anarchia. Akože nemáte právo. A kto má to právo? Potom, kto má to právo, ak neprijímate mesto? Keď zo zákona existuje politická strana... Moment, z akého zákona mi povedzte, konkrétne? Dobre, ale tak... Zákona o Národnom fronte. Ale v televízii sa povedalo, že zákon, ktorý nie je v súlade s ústavou, je neplatný zákon. A tento zákon nie je v súlade s ústavou. Ale je v súlade. Keby sa boli zákony Národného frontu sa u nás môžu grupovať politické strany. Jedna z tých strán je aj komunistická strana Československa. Ale predsa nemôže byť jedna strana privilegovaná. To máte pravdu. Ale keď si zoberieme, a koľko budov majú ostatné strany a koľko budov má na čo sa stotožujeme, lebo my sme tu zástupcovia ľudu, aby ste chápali. Takže, aby ste cítili, že vy ste neprišli, alebo nemáte pred sebou partnera. Pred mesiacom to nikto necítil, že vy ste boli zástupcovia ľudu. Nehnevajte. My sme ten ľud videli na nás. Všetci to vieme. Keby sa boli zákony dodržiavali, tak nebolo by prišlo k tomu, čo je tu dneska. To všetko tá protizákonnosť urobila. Sa obohacovali a robili si pre seba všetko. Ľudí nemali tak, ubíjali národ. Počkajte svojho zástupcu, len prosba je, aby ste sa chovali tak, aby mohli sme pracovať. Ja myslím, že môžete pracovať.
nerobí to dobrú. Mali ste 40 rokov tichotu a pracovali ste a výsledky neboli žiadne, alebo katastrofálne. Teraz, ako som išiel po ulici, tam sa nedalo dýchať. Sa nehnevate, 40 rokov ste v kľude pracovali. Aj my sa chceme učiť. Počúvajte, tak nám tie budovy dajte a nech sa vrátime do školy. Prečo hovoríte obecne, že 40 rokov ste pracovali? No ja nie, dobre. Myslíte si, že 40 rokov 15 miliónov ľudí v tejto republike bolo všetkých nejakých vagabundov? Nie, tí, čo boli pri pasoch a čo robili, tí neboli, tí sa nemali čas ani nájsť, ale boli vagabundi. Neviete, aké je moje pozadie, čo robím, čo som nerobil, že? Neviete iných pracovníkov. Ja som na vás osobne nič nepovedal. Ale ja osobne vás prosím. Chcem povedať konkrétne termíny, že kedy zasadne rada a kedy príde ten, a to je konkrétne veci. 3 týždne je tu mimoriadna situácia, nazveme to mimoriadnou situáciou. A teraz sa tu dozvedáme, že možno zasadne rada do konca roka. Ale rada zasadala už 3-krát mimoriadne, veď to sú poslanci z rôznych pracovísk. Čo by, že ale zasadne? snáď, keď je takáto situácia... Zasada mimoriadne, už 3-krát zasadala... Prosím vás, kedy bude zasadať konkrétny dátum? Predpokladáme v útorok. Predpokladáme. Bude v útorok zasadať, tak zvolávajú primátor, ja nie som primátor, ja som prvý námestník. Vy nie ste kompetentní hovoriť za primátora? Momentálne? Za to, čo jeho má právomoci, nemôžem hovoriť, ale my chceme, aby v útorok sa zišla mimoriadna rada. To znamená, že do útorka máme počkať? Nie do útorka počkať, už sa dneska dozviete výsledok. Príde váš zástupca a povie. Veď keď ide návrh do rady... Rada to musí schváliť potom ešte, nie? Určite, ako náhle predložíme my návrh a ho zdôvodníme, tak rada ho schváli. Takže vlastne... To je zaujímavé. To môže byť hociaké návrhy potom. Rada to vždy schváli. Aby ste vedeli, to nie je len... Nie, ja mám konkrétnu otázku, prosím. Počúvajte, ako náhle predložíme návrh do rady na riešenie, veď ten sa konzultuje s členmi rady. Ja som člen rady, aby ste vedeli. Funkcionári sú členovia rady. Áno. Ale na čo je to potom to schválenie tej rady? Že vás prerušujem, prepáčte. To je formalita, byrokratizmus. Istým spôsobom áno, ale konkrétny postup sa dozviete teraz, ktorý teraz sa dohodne medzi príslušnými pracovníkmi zodpovednými z vašich zástupcov. Budete spokojní, chlapci. Ja neviem, prečo chcete byť takýto agresívni. Nechcem byť agresívny, ešte jednu vec vám poviem. Akú asi voči vám máme dôveru. Nemyslím voči vašej osobe, ale všeobecne. Primátor Bratislavy vystúpil pred tou prvou demonštráciou... Prosím vás, pekne, vo vzťahu ku mne hovorte. Moment, nechajte ma dohovoriť. Primátor Bratislavy vystúpil pred tou prvou demonštráciou, ktorá mala byť na SNP, v televízii, do očí pozeral milión divákov a povedal, že nebolo požiadané, aby bola povolená. Nebolo to nikdy dementované, hoci Hrivnáka sme tu požiadali a on to prislúbil. Prosím vás, tak prečo by sme teraz vám mali veriť? Nehnevajte sa. No. Prosím vás, vy ste... Hovorím za seba. Ja hovorím za riešenie priestorov tak, že som usmernil svoje výkonné orgány, že v každom prípade musíme výjsť tak, pri riešení umiestnenia vysokoškolákov a stredoškolákov, aby boli spokojní. Čo to znamená usmer? To znamená, že musíme nájsť také priestory... Prepáčte, vy ste funkcionár. Áno. Primátora mesta Bratislavy. Čo to znamená z vášho pohľadu usmer? Aby ste tu stáli ešte týždeň medzi kravicami. Najvyšším orgánom, ktorý rozhoduje o pridelení priestorov, je bytový odbor. Funkcionári dozerajú, usmerňujú nad tým, aby tieto útvary podriadené, aby vykonávali svoju činnosť tak, aby bola v súlade so zákonmi, predpismi a s potrebami mesta. Pretože viem, že vaše požiadavky sú oprávnené, usmernil som, že musíme ich vyriešiť v spokojnosti. O tomto sa teraz rokuje. Ja vám poviem, chlapci, keď niekedy vstúpil niekto k SNB alebo k tajnej policii, ten dostal prednostný prvý byt. Nikto, keď aj 5 rokov, aj 10 čakal, nedostal, ale tento dostal. A vy, keď potrebujete takýto... Príde, za chvíľočku príde váš zástupca a vám povie a budete spokojní. Dobre? Ešte otázka, tá chvíľočka, to je asi aký časový údaj? To je hodina alebo 2 hodiny? Ja neviem, čo on sa bude chcieť deť vrátiť. Ja idem k nemu a mu poviem. Dobre. My počkáme. My budeme zatiaľ hulákať. Dobre. Čo tu je aj, čo som povedal, že určite ich uspokojíte, čo je Pugačov odo mne vyriešený, áno. Dajte im prípis, v útorok, keď bude mimoriadna rada, to teda potvrdíme v rade. Áno, zrejme nebudú nejaké zásadné výhrady.
Hovorili sme s primátorom, pretože nemal na nás čas. Hovorili sme s námestníkom, ktorý mal tiež na začiatku len chvíľu času. Hovorili sme s námestníkom, ktorý na začiatku mal tiež len chvíľu na nás času a poslal nás za ďalšími úradníkmi, s ktorými sme potom jednali. No čo vám mám povedať? Sľúbili nám síce budovu na Pugačovej ulici, tzv. Husický dom, ale riešenie konečný prísľub bude závisieť od Rady hlavného mesta Bratislavy, od odboru kultúry hlavného mesta Bratislavy, od hlavného investora, od správy kultúrnych zariadení mesta Bratislavy. Takže zrejme chcú, aby sme podstúpili všetky tie procedúry, ktoré sa museli podstupovať pred 17. novembrom a zrejme chcú, aby sa všetko vrátilo do starých kolejí, aby nás unavili neustálými žiadosťami, papierovaním a administratívou. Hej, asi tak. Budeme to škatule prenašať ďalej. Takže treba aj máte spraviť väčšinu. Počúva, povedal nejaký konkrétny dátum? Niečo konkrétne? Povedali, že zatiaľ, kým sa vybaví táto budova, nám ponúkajú konkrétne riešenie, kde sa môžeme v priebehu niekoľkých dní presťahovať. A to je 7. poschodie na Miletičovej ulici, neviem teraz číslo, kde doteraz bolo generálne riaditeľstvo nejakého podniku, ktoré sa odtiaľ vysťahováva. Príde teraz nejaký pracovník z Národného výboru, ktorý s nami všetkými tam pôjde a pôjdeme sa pozrieť na ten priestor. Takže uvidíme, čo nám zase chcú podstrčiť, lebo včera nám tiež ponúkali istý priestor a keď sme tam prišli, tak tí pracovníci, ktorí tam pracujú neviem koľko rokov, sa potešili, že konečne došli opravári, ktorí tie priestory dajú do poriadku, lebo oni tam nemôžu vydržať. Tam je potuchnutý, nevyhovujúci priestor, zdravotne závadný. Takže budeme spokojní. Budeme spokojní. Povedal sme, ale má dočasné riešenie. No, tie štruktúry na Národnom výbore hlavného mesta Bratislavy si musíte uvedomiť, že sú tie isté, ako boli doteraz. Takže zmeny prebehli v štáte hore, ale zmeny neprebehli ešte na všetkých inštitúciách. Takže je zrejme asi potrebné, aby aj v tejto inštitúcii prebehli isté personálne. Zdá sa, že nám ani nevedia, ako chcú ukázať, ako vedia systematicky pracovať. Ešte by som vám chcel povedať, že keď sme sedeli u tých úradníkov, tak došiel veľmi rozrušený námestník primátora mesta Bratislavy, s ktorým ste tak došiel veľmi rozrušený a okamžite prikázal všetkým tým úradníkom, aby nám vyšli v ústrety, aby nám okamžite dali všetko to. Takže zrejme... Ja by som vás proti komu s kým opísa svedomie verejne horúci. Aj tak sa nedozvieš, kto drží opraty a mater na bok heš, tu ide o prachy. Tak oblečte si dresy
lebo tam sú miestnosti, síce sú, ale nie sú voľné, pretože je tam organizácia, ktorá sa tam ešte len teraz niekedy nasťahovala a už ich hneď chcú vysťahovať, takže byrokratický nejaká stavoindustria. Aby bolo jasné, kto za koho kope, tak oblečte si dresy. Zase nás klamali, zase nás klamali, zase nás klamali, zase nás klamali, zase nás klamali. Aby bolo jasné, kto za koho kope, tak oblečte si dresy. Keď sme takto v kope, aby bolo jasné, kto za koho kope, tak oblečte si dresy. Vánoce přicházejí, šťastné a veselé, Vánoce soudruzi odcházejí, vydejme přátelé. Aby bolo jasné, kto za koho kope. Ja ti poviem, kde je Dubček dneska. Dubček bol práve, možno sa rozbráči. V Bratislave prišiel včera večer s listom, ktorý mal odovzdať VPN-károm, nedoniesol ho. No proste, čo hovoriť, on schováva sa, ako nemôže ho nájsť, nemôže ho zohnať. Ale tých dôvodov je veľa, prečo sa schováva. Áno, ale nemá sa prečo schovať pred týmito ľuďmi, lebo chce na nich kandidovať v podstate. A ty ho vytiahli. A oni ho vytiahli, ako. No to je jedno, niekto na to... Konkrétnym ľuďom a na nejakých veciach sme sa dohodli, tak sme sa teraz rozhodli, že by bolo lepšie, keby sa porozprávali dopredu, aby nedochádzalo v tom k disku k takým kontraverziám, ktoré sú zbytočné, aby ten disk naozaj bol na úrovni a dohodla sa tam nejaká konkrétna a rozumná vec. Áno, však ja viem. Priatelia, prosíme súdruhov, aby toto nebrali ako nejaký zlý akt. Teraz prišiel Ježiško, máme Vianoce, priatelia, donesli sme vám darčeky. Každému toľko, koľko si zaslúži. Posledné
posledné zvonenie, posledné zvonenie, posledné zvonenie. Nepálte archívy, nepálte